Toto je stánok spoločnosti Verbatim a pozrieme sa na tie najväčšie novinky, ktoré spoločnosť ukazuje. Takže toto je nové rozhranie, ktoré sa nazýva USM, Universal Storage Module, a umožňuje vlastne prepojenie externých zariadení s ďalšími rozhraniami. Môžu byť takéto zariadenia umiestnené do satelitného prijímača. Tu je potom takéto rozhranie. A môžem priamo nahrávať programy, ktoré sú prijímané týmto satelitným prijímačom na externý disk. Ďalej existujú rozhrania z USM na USB 3.0. A takisto existuje USM na eSATA. Toto je bežný disk, ktorý obsahuje USM pripojenie. Potom existuje aj rámček preň so zapojením do bežného počítača a takisto aj vyhotovenie na 3,5 palcovú mechaniku. A to najväčšie, čo majú na stánku spoločnosti Verbatim, je najnovšia pracovná stanica od firmy Lenovo, kde je priamo zabudované USM. USM je rozhranie, ktoré vyvinuli spoločnosti Verbatim a Seagate a umožňuje vlastne takéto jednoduché a univerzálne pripojenie k rozličným zariadeniam. Tuto vidno na tejto nástenke, takže dá sa pripojiť z USB 3.0, z eSATA, z FireWire 800 alebo aj z Thunderbolt. A takisto s televízorom, setup boxom, s PCčkom alebo s dokovacou stanicou. Takže toľko je USM. Toto je aktuálna ponuka SSD diskov. Je to ďalšia generácia SSD diskov, 240 GB disk v tomto prípade. A celkom vzadu aj v strede sú potom USB disky alebo USB kľúče, ktoré majú pripojenie na USB 3.0. Toto je ponuka značky Freecom. Sú to samozrejme externé disky na 2,5 palcové vyhotovenie vedľa 3,5 palcové. To je dokovacia stanica pre dva disky, ktorá umožňuje teda pripojenie dvoch diskov, a celkom hore sú potom prepojovacie porty, ktoré umožňujú ďalšie prepojenie takejto dokovacej stanice na externé prostredie. Rámček s karbonovým vekom.